popoludne na Infovojne s Adrianom. Dobré ránko. Dobré ráno, prajem. Ja by som chcel povedať jednu vec. Je v celku, takto, v zahraničí sú miesta, kde sú tie dane aj z nehnuteľnosti vysoké. Aj, akože vysoké, nie že 50 eur za rok. Aj, nie, vysoké, vysoké. Niekde tisíce dolárov za mesiac. Aj. A ja by som chcel upozorniť Slovákov na jednu vec. Aj. Že, však môžu ti zvinúť DPAčka, kdečo a cigarety, knihy, ako, to sa dá všetko prežiť. Ako náhle začnú, a Slovensko má z určitého dôvodu takú nízku domovú daň, sa mi zdá, že aj Maďari majú a možno aj Česi. Je to tým, že naozaj za Komanča sa tu postavili nejaké domy. Aj. A väčšinou tí ľudia, ktorí ešte tam v nich sú, aj, sú starí ľudia, nie sú schopní platiť normálnu, to čo je bežné na západe. Aj. A tá jedna vec, druhá vec je tá, že preto chcem povedať, že ako náhle vy budete počuť, že chcú dvíhať daň, tak musíte začať zjapať. Aj. A vyhádzať ich stadiaľ z tej budovy vlády alebo z parlamentu, proste to musí byť defenestrácia. Dôvod je ten, že lebo ak máš, neviem, platíš 10, 15, 20 eur ročne, aj, tak to zoškrabe kdekto. Aj. To aj ten dôchodca zoškrabe. V tom nie je problém. Ako náhle by to malo byť niečo ako v západnej Európe alebo v Spojených štátoch, tak zistíš, keď to je niekoľko 100, a ja 100, 150, nebudem vrieť teraz nejaké extra, len také obyčajné, mesačne, aj? V tej chvíli ty strácaš kontrolu nad svojim domom a tvoj dom ti už nepatrí, aj keď si myslíš, aj keď máš LVčko, aj keď neviem čo. Lebo ak nezaplatíš tú domovú daň, to znamená, ak nezaplatíš to výpalné, hej, tak ti ten dom zoberú. Čokoľvek im tam napália, hej, na západe, tak to musia platiť. A keď to nezaplatí, tak mu tam dom. No aj čak nechajú ho 3, možno aj 6 mesiacov. A potom mu ten dom zoberú. A preto ti vrajím, ten dom nikdy nie je tvoj potom. Nikdy. Lebo vysokými daňami, hej, si vlastne tlačený na to, aby si niekomu platil výpalné. Hej. Ako na toto si veľmi treba dávať pozor, naozaj. Hej. Obzvlášť proste takí ľudia, čo sú starší, alebo čo, proste to je jedno, aj keď nie si. Hej. Ako sú bežne, proste, ja neviem, aj v Anglicku máš proste v mestách 100, 150, 200, 250 libier. Hej. Za nejaké búdy. Mesačne v Spojených štátoch od pár 100 do pár tisíc. Aj, sa mi zdá, že na Floride sú nejaké komunity, kde platíš asi 5 alebo 6 tisíc mesačne. Tak si to zober. Aj. Zober si to, že čo to je, čo sú to za pálky. Aj. A ako náhle to nezaplatíš, tak ťa z vlastného domu vyženú. Na toto si, ako to vám vravím naozaj, proste úprimne vám to vravím, na toto si treba dávať sacramentský pozor, aby toto žiadna vláda, žiaden parlament nezdvihol na Slovensku. Ale verte mi, že keby sa progresívci dostali ku kormidlu, tak to spravia bez hnutia oka. Jasne, lebo to je najjednoduchšie. Však, áno, lebo však čo debil, hej, si našetril, alebo si mal pôžičku, teraz si to 20 alebo 30 rokov splácal a teraz je to konečne tvoje. No dobre, môj zlatý, tak dávaj nám peniaze za to, že ty si otrhal od huby 30 rokov, tak teraz nám budeš dávať peniaze. To je len iná forma zdaňovania. Budeš si otrhať od huby ďalších, až pokiaľ budeš dýchať. Hej, aby si ten moloch mohol živiť, rozumieš, ktoré si sa tam, asi si tam navolil. A proste takto to je, treba si na to dávať naozaj veľký pozor. Hej. Inak ma baví, keď hovoria progresívci o tom, aká chudoba tu bude a čo tá konsolidácia, aká je hrozná a vyťahne peniaze z vačkov. Vôbec sa Šimečkovci neotáčajú na Hegera, na Matoviča a na túto bandu, ktorá 20 miliard tu rozfrkala len taký fúkot. To je ticho. Absolútne. Ale budú hovoriť, že o, to je strašné. Ale pritom tie opatrenia, ktoré nechal Odor na úrade vlády Robertovi Ficovi, boli ešte horšie. Ale o tom sa samozrejme nehovorí.
odborná, tá naša odborná strana, ako sa oni nazývajú, lebo tam len odborníci prichádzajú do progresívneho Slovenska. Môžem vám pustiť Tamaru Štolovú, hej, a zase to video, akí sú veľkí oni odborníci, keď nevie odpovedať na základné otázky, ktoré by mal zodpovedať piatak na základnej škole, kedy vzniklo Československo, ak to bol prvý prezident. Lebo ona nememoruje. Toto sú tí odborníci v progresívnom Slovensku. Taký Spišiak, veľký odborník, napríklad. Toto sú odborníci progresívneho Slovenska, ktorí o sebe povedia, že sú odborníci. Miesto toho, aby Majerský so Šimečkom priniesli nejaké opatrenia, tak on dokonca Šimečka vyhlasuje, že Fico nevie kam z konopy a oni mu prišli radiť. Nebudeme ho legitimizovať, nebudeme vyjednávať o jednotlivých položkách. To sa malo diať naozaj dávno, ak to bol nejaký pokus o zmysluplný dialog. To bolo, myslím, že jasné všetkým účastníkom. My sme ostro proti tejto Ficovej drahote. Adresovali sme mu výzvu, s ktorou uvidíme, ako naloží. Zatiaľ sme nedostali odpovede. Posledná vec. Ak teraz premiér, po tom, čo sa mu to celé rozpadlo, pretože koaliční partneri, každý chce niečo iné, čo platilo včera, neplatí dnes, keď potom volá opozíciu na pomoc a hovorí nám, že však dajte návrhy. Ja mu hovorím, ak to nezvláda, ak nevie konsolidovať, tak aby to nezadusilo ekonomiku, aby to neohrozilo sociálny štandard ľudí, keďže potrebuje rady a pomoc opozície, tak nech nám to rovno prenechá. Nech uzná, že to nevedia zvládnuť, nech nám to... My potom budeme konsolidovať. Ďakujem. Toto je Miško. To v akom svete žijú títo ľudia? Maj Bože. Ale on chce debatovať, ale milý Miško, ten konsolidačný balík neschválila vláda a že už sa s tým nič nebude robiť, ty vybas. Veď to pôjde do parlamentu, veď ty môžeš dávať návrhy. Pozri sa, už neexistuje politická satira, hej? Ale existuje satirická politika. Veď toto je fantázia. Počúvate Rádio Infovojna.